No zdravím včelári, takže presunul som sa na horné stanovisko. Takže tu sa môžeme pozrieť, ako to tu teda vyzerá. Pôvodne tu bolo 10 ulíkov. Ten jeden tam bola tá matka, ako som to spomínal. Matička, ktorú som zachránil na jar, to včelstvo by bolo padlo, takže tam je tá matka, už som ju posilnil som to včelstvo aj plodom, aby sa niečo z toho bolo. Na tých 2, 4, 6, 7 týchto 7 to sú nové roje proste. Takže je tu 17 včelstiev. Včera sa robili kontroly tých včelstiev. Tu nás sa točilo iba z dvoch včelstiev, takisto iba 2 ečkové pred 3 týždňami, 2 ečkové medničky. A včera sa robila kontrola, nanosené úplne super. Myslím, že ako som už dole spomínal, toto bude topka tento rok. Tu máme tiež takéto stanovisko, niečo pre včielky sme zrobili. Tu je facelia zasiatá, ešte nekvitne, ale už pomaly sa to začne. Hore je horčica a nad tým hore je ešte slnečnica. A skôr by som povedal, že je to také moje hobby. Baví ma to poľnohospodárstvo. No, čo sa týka včelstiev, tak vravím, včelnica sa rozrástla. Už je tu toho dosť. Uvidíme, ako to bude napredovať tieto včelstva, lebo niektoré tie rojíky sú úplne slabé, vyzerá, je to ako odloženec, ale sú tam pekné matky, takže uvidíme, čo z toho bude teda. Ak by niektoré boli slabšie, tak budem to spájať. Proste nech si matku vyberú. Hodíme nadstavok na nadstavok, cez noviny. Klasika v jeseni. Možno aj na jar. Záleží, aké budú, v akej sile budú tie včelstvá. Ak by boli v dobrej sile, tak nechám to aj na jar proste, lebo ide o matky proste, ak by niekde vypadla matka a z jary by nebola, tak na jar sa ťažko zháňajú matky, takže spájal by som to až na jar. Čo sa týka včelstiev, musím podotknúť, že neoplatí sa chovať slabé včelstva, je to pravda. Ak na jar máte slabé u nás včelstvo, prínosy medu sú úplne malé, až by som povedal, že nejaké. No, je ťažko čakať tu na medovicu, ktorá je neskoro. Niekedy môže byť tá medovica, niekedy nebude medovica a proste niekedy do polovice septembra čakať s včelami, nezakrmovať ich proste a nechať ich takto, aby je to dosť také riskantné. U mňa sa sezóna končí koncom júla, teda na konci júla, ak je niečo, tak sa vytočí, ak nie je, tak včely sa začnú zakrmovať proste. V auguste sa už lieči a zakrmuje. Takže takto vyzerajú tieto včielky. Ako vrajím, včelnička sa nám už rozrástla, no. Máme tých 21 včelstiev teraz a takýto stav by som chcel aj zimovať. No uvidíme, či sa podarí, uvidíme, ktoré sa dostanú do síly včelstva, ktoré sa nedostanú. Tie, čo sa nedostanú, tie sa pospájajú. Na tie, čo budú super, tak ostanú tak, ako sú. Teraz je momentálne znáška z maliny. Možno je aj tá medovica, no neviem, nebol som v lese, teda neviem, ako to tam vyzerá. Uvidíme, až keď budú viečkovať, lebo ťažko sa rozozná med, keď nie je zaviečkovaný. Ak sa zaviečkuje, tak už potom vidno, či to je medovica, alebo to nie je medovica. No dobre, tak asi toľko. Všetko ostatné som povedal už hore.
počasie je super, úplne paráda. Pod mrakom sem tak vyjde slnko, zase mračiky, je vlhko a teplo. Takže teraz, čo sa týka medovania, tak úplne super. Ešte trošku by mohol ten vietor ustať, lebo je dosť taký, vietor pofúkuje, ale vrajím, čo sa týka tej maliny, tá je v lese, takže tam je tieň. Malo by to tam vydržať po celý deň, ten nektár. Ešte by som mohol ukázať. Takto zbližšia. Krásne vidno na letáčoch, ako včielky proste vystreľujú z toho uľa. Lebo je tá znáška a proste nosia a nosia. Super. Čo sa týka počasia tohto roku, tak musím povedať, že na tej Orave až na to ochladenie, ktoré tam bolo niekde pred 3 týždňami alebo 4, také 4 dní úplne studené, tak dá sa povedať, že to počasie je teraz úplne ideálne. Ďalšie predpovede takisto hlásia, že nebude bohviaká horúčava, tých 23 stupňov cez deň, 24, tak to je také ideálne, žiadne, takže by sa malo niečo doniesť. No najhoršie na tom všetkom je, že začína sa kosiť. A behom týždňa, možno 2, toto bude úplne celé hole. Takže z lúky sa bude ťažko nosiť, lebo toto proste naši poľnohospodári, naši chovateľia dobytka to proste zlikvidujú behom chvíľky. Techniku, ktorú dneska majú, tak proste to je obrovská lúka behom pol hodiny, hodiny skosená, takže a to je najhoršie pre včelárov. Ešte keby tak počkali 2-3 týždne, bolo by super, ale každý si musí obriadiť svoj statok. Takže asi toľko. Takže čaute. Nech sa darí.